Stretnutie malo od začiatku rýchle tempo, nebezpečné útoky sa striedali na oboch stranách. Vedenia sa ujali kežmarskí hokejisti v 8. minúte, keď presnú drotárovú prihrávku zužitkoval Šechny. Od polovice prvej tretiny až do jej záveru hrali mužstvá striedavo takmer stále v oslabení. Prvú presilovku 5 proti 3 využil na strelenie druhého gólu Kežmarčanov Valigura a rovnakú výhodu pretabil na úvodný gól piešťanského mužstva Učeň. Pol minúty pred koncom prvej 20 minútovky vyrovnal stav zápasu v početnej výhode o jedného hráča Strapák. Séria vylúčenia strelených gólov počas nich pokračovala i v druhej tretine. V 27. minúte obranca Sadiky prudkou strelou od modrej čiary pridal tretí gól Kežmarčanov a o 2 minúty neskôr zvyšoval na 4-2 Kubás. V 35. minúte sa po rýchlom prieniku do piešťanskej tretiny gólovo presadil Frank a na 3-5 z pohľadu domáceho tímu ešte do konca druhého dejstva znižoval Blažko. V poslednej časti hry sa už skóre nemenilo a tak si Kežmarok zaknihoval už svoje 10. víťazstvo v rade.